tanečná majsterka, cvičiteľka, držiteľka mnohých tanečných ocenení a diplomov, medailí a tak ďalej. Každopádne nie nováčikom pred našou kamerou, hovorím o Márii Golovlevej. A samozrejme, vítam vás opätovne už po dvoch rokoch zase v našej relácii pred kamerou. Tak pre tých samozrejme, ktorí to až tak nesledujú, teda vás nesledujú, vašu cestu, vašu kariéru a úspechy, samozrejme o chvíľku sa porozprávame aj o tom, že robíte lektorku, teda učiteľku tanca inak povedané, takže o tom sa tiež o chvíľku zmienime, ale teda len tak veľmi v krátkosti povedzte vašu anamnézu, teda pracovnú anamnézu, kde, kedy vy ste sa dostali k tancu a teda, že čo robíte momentálne. Áno, tak ja v tanečnej sfére pôsobím už dosť veľa rokov. Mám za sebou aj aktívnu súťažnú kariéru, ako párovo, tak aj solovú. No a teraz už posledných takých 7 rokov sa venujem trenerskej činnosti. Samozrejme, ešte popri tom som mal aj svoju tanečnú kariéru, ale teraz už výlučne trenerskej činnosti v posledných rokoch sa venujem. No a teda som 16. majsterka sveta, 16. majsterka Európy, akademická majsterka Slovenska. No a teraz vlastne sa venujem trenerskej činnosti a som zakladateľkou tanečnej školy Meridance a trénerkou. Jasne, ale sme nepovedali, lebo toho tých tancov, respektíve štýlu tancov je mnoho, takže nie ste učiteľkou tanca, respektíve majsterkou spoločenských tancov, ale je to... Latinsko-amerických. Vyslovene latinsko-amerických. A teda budeme sa teraz ale viac menej venovať vašej trénerskej práci. Tak, koho trénujete, myslím, aké vekové rozpetie? Viem, že to je od maličkých detičiek až po ženy, teda zrelé ženy. A teda samozrejme dostaneme sa aj k ich úspechom. Takže? Trénujem detičky vo veku od 6 rokov. A dá sa povedať, že horná hranica nie je obmedzená vôbec, lebo mám aj veľa kurzov, kde mne chodia tancovať dospelí vo veku a v takom staršom veku. Áno, takže tá horná hranica nie je, ale máme detské skupiny, konkrétne v Žarnovici, máme skupiny pre dospelých, čiže to sú nejaké tanečné kurzy, Latino Ladies, alebo kurzy pre páry, manželské páry, máme aj svadobné tance, máme moderné tance, latinskoamerické, spoločenské, čiže je toho naozaj viac. Aha, čiže tieto kurzy, teda táto trenerská práca nie je len o latino, vy učíte aj iné, hej? Áno, presne tak. Učím aj moderné tance, keďže som sa kus venovala aj tým moderným tancom a teraz je to veľký záujem. Takže máme dievčatá, ktoré sa venujú moderným tancom, tancujú sola, dua, zúčastňujú sa rôznych tanečných súťaží. No ale prevažne samozrejme máme latinskoamerické, tých je asi tak najviac. Dobre, tak začneme tými najmenšími detičkami. Je teda, no už je jeden mesiac školského roku a teda predpokladám aj vašich krúžkov, kurzov za sebou. Asi ste teda otvorili veľa, teda pre rôzne vekové kategórie. Tak čo tí najmladší, respektíve tí začiatočníci, prihlásili sa tento rok a koľko ich je a ako sa im darí, diváci sa momentálne pozerajú na nich? Áno, musím povedať, že skupinka je výborná, detičky sú úžasné, veľmi dobre sa mi s nimi spolupracuje a oni začali presne, ako hovoríte, teraz od septembra, čiže tancujú len nejaké 4 týždne a už teraz vidíme také pokroky, ktoré za tie 4 týždne vlastne dosiahli. No a není ich až tak veľa, ale tá skupinka, dá sa povedať, že ona sa nazbierala sama, tak by som povedala, lebo detičky už dávnejšie mali záujem o otvorenie novej tanečnej skupiny, ale len v tomto roku sa nám podarilo robiť taký ako nový nábor, tak teraz majú možnosť sa k nám pridať aj úplne začiatočníci, ktorí sa chcú naučiť tancovať. Mm-hmm. Čiže po minulé roky ste neotvárali, boli tam len tí starší. Áno, hej? presne tak. Mm-hmm. A je to, rozprávame sa o Žarnovici, lebo viem, že vy to učíte aj inde, teda a inde, to je kde? Inde? Učím vo Zvolene, učím v Žiari, ale deťom sa venujem viac menej len v Žarnovici. Len tu, áno. A samozrejme chodím aj po celom Slovensku, lebo spolupracujem aj s inými tanečnými školami. Je ich viac, ale Meridance konkrétne pôsobí len v Žarnovici. Čiže keď sa teraz budeme o tých deťoch rozprávať a úspechoch, jedná sa o kurzy v Žarnovici. Presne, tak. Viac menej asi žarnovické deti a z okolia. Aj zo Žiaru máme. Aj chodia, hej. Dobre, čiže to sú tie najmenšie deti, tie, hovoríte, že teda len jeden od mesiac. Od 6 do 10 rokov. Uh-huh. Že sa len jeden mesiac učia. Čo ich začínate učiť? Je to moderný tanec? Ale... Latinsko-americké.
Je aj latinsko vyslovene. Latinsko-americké, áno. Aha. A skúšame nejaké základy, čiže najprv sa musia naučiť základy z jednotlivých tancov, čiže aj latinsko-americké, ale troška aj spoločenské skúšame, aha, aby vedeli, ako sa tancujú. Takže učíme sa sambu, čaču, jive, potom začneme sa učiť vals, valčík, quickstep, a ozaj také základy, aby sa naučili, ako správne stať, ako mať správne postavenie tela, ako používať ruky, a už potom postupne sa učíme nejaké kroky, skladáme nejaké zostavičky. No a do budúcna samozrejme by tie detičky sa chceli zúčastňovať aj tanečných súťaží, čiže budeme ich postupne pripravovať na to. Jasné. Čiže vlastne oni, keď sa naučia, prejdú týmto kurzom, to je niečo ako, dá sa povedať, venček, hej? Teda to, čo ľudia poznajú, že sa tam naučia tieto základné latinsko, ale aj štandardné sa tam učia. Ale v podstate niečo obdobné sa už naučia v 6 rokoch a nie až na, ako 8, 9 na základe. Budú v predstihu, jasné. Dobre, prejdime k tej staršej skupine, ktorá už teda tancuje nejaký ten rok. Čo tí majú za sebou? Kam ste pokročili v ich výuke? Teda čo sa naučia viac okrem tohoto? Áno. Tam sú detičky, ktoré sa venujú latinskoamerickým tancom, aj spoločenským, ale sú aj deti, ktoré sa venujú moderným tancom. Čiže ja by som to tak podelila aj na dve kategórie. Tí, čo tancujú latinskoamerické, tam máme sola devčatá, ktoré sú tiež bez tanečného partnera. Ale máme aj tanečné páry, čiže oni už majú povinný aj štandard, aj latínu, chodia na súťaže. A musím povedať, že za posledný rok zúčastnili sa veľkého počtu tých súťaží, veľkého počtu sústredení, veľkého počtu vystúpení, čiže ja som na nich ozaj hrdá, teším sa z ich výsledkov, lebo niektoré dievčatá nám napríklad prešli aj do vyššej výkonnostnej triedy, keďže my súťažíme pod zväzom tanečného športu. Tam je to podelené na určité výkonnostné kategórie, výkonnostné triedy. No a teraz máme tri tanečnice, ktoré postúpili do tej vyššej tanečnej triedy, takže my sa z toho veľmi, veľmi tešíme. No a viacerí teda z tejto našej skupinky, ktorá sa venuje teda tým spoločenským a latinskoamerickým tancom, už začala súťažiť pod zväzom tanečného športu, alebo prípadne sa zúčastňujú hobby súťaží. A dievčatá, čo tam sú moderné tance, tento rok bol ozaj, že výnimočný pre plodný, nich. Plodný, hej, že? Áno, áno, boli veľké úspechy, akorát pred pol rokom mali majstrovstvá Slovenska, kde získali, dúfam, že teraz nič nedomocem, strieborné umiestnenie, dvakrát boli na druhom mieste, dvakrát boli na prvom mieste a postúpili aj na majstrovstvá Európy. A tam sme obsadili aj finálové umiestnenie, potom sme obsadili, ak sa teda nemýlim, jedno tretie miesto, čiže bronzové umiestnenie, a trikrát strieborné, čiže máme tri vicemajsterky Európy, čo je naozaj taký dosť dôležitý titul pre nich. A to sa rozprávame o tých moderných tancoch? O tých moderných, tancoch. Ako tieto latino, a tam chodíte na súťaže? Chodíme na súťaže, aj štandardné latinskoamerické, áno, ale to zatiaľ na území Slovenska sa zúčastňujeme, takže zatiaľ ešte nechodíme na nejaké medzinárodné súťaže, ale myslím si, že čo skoro sa budeme aj účastňovať. Aj to, ale každopádne v týchto moderných bodujete teda po Európu. Však napokon o chvíľku si nejaké tie dievčatá, respektíve možno aj chlapca, vyspovedáme, ak sa nám podarí, a teda niečo nám o tom povedia. Dobre, čo tí najstarší v podstate, a teraz nehovorím vekovo, teda o tých ženách, lebo tie si necháme nakoniec, tie asi chodia len tak si zacvičiť, respektíve možno zhodiť nejaké to kilo, ale teda tí najstarší, tí aké úspechy? To sú tie dievčatá, ktoré tam sú tie moderné tance. Čiže to sú všetci, hej? To sme už povedali. Áno, to sú všetci, to som tak zhrnula, hej. Že... Dobre, ja som chcel, že lebo tak máte viac tých skupín, tak... Dobre, tak prejdeme teda na tie ženy. Teda čo tie? Tie asi nechodia po súťažiach? Nechodia, aj keď niektoré z nich musím povedať, že sa ma pýtali, či také by sme niečo presne nevyskúšali, ale zatiaľ majú teraz len tréningy. Ale poprvýkrát tento rok sme zorganizovali aj také sústredenie. Boli sme neďaleko Detvy a mali pobytové sústredenie, kde sme trénovali, cvičili, čiže mali ozaj tréningy trikrát za deň, takže to bola taká športová príprava. No a je tam super kolektív, musím povedať. A prišli koľky z tých, čo sem chodia na to sústredenie? Na to sústredenie, tam ich bolo pomenej,
pánmi bolo pomenej. Preto sa pýtam, lebo to... Áno, áno, boli ich pomenej, tak do 10, ale teraz momentálne v Žarnovici máme veľmi veľa žien, ja by som povedala, že asi viac ako 30, ktoré chcú tancovať. Čo chodia, áno, sú to aj začiatočničky, aj mierne pokročilé, takže ak sa k nám niekto chce pridať, nemusí sa báť, že by to nejako nezvládol, lebo naozaj... Je to super kolektív, ja si myslím, že oni si užívajú tie tréningy a uvítame aj nových. Ďalších, napriek tomu, že ste už začali v septembri? Už sme začali. Môžu prísť aj, ja neviem, v novembri? Samozrejme, tancujeme počas celého roka, takže môže sa k nám pridať kedykoľvek. No ja len, že či sa niečo neučia ako také a potom sú 2 mesiace opozdené, teda respektíve nevedia to, čo tie predchádzajúce ženy. Viete, ako my sa učíme rôzne tanečné zostavičky, takže ak sa niekto prída, dajme tomu začiatku mesiaca, tak vždy väčšinou začíname nejakú novú choreografiu. Je ľahko sa to vlastne doučiť, dá sa to. No a vy ich učíte, oni teda chodia možno z rôznych dôvodov, ale vy ich učíte ako čo, kvôli kondičke a zároveň, aby sa zabavili, alebo ozaj ich učíte nejaké tie tance a presné prvky, aby to vedeli. Akože nejdeme tak do hĺbky ako s profesionálnymi tanečníkmi, ale učíme sa konkrétne prvky, čiže také, ktoré naozaj existujú, ktoré sa tancuje na súťažech, len dá sa povedať takej ľahšej forme. Lebo asi tie ženy sú rôzne, nazvem to výkonnostne zdatné. Áno, ale zvládajú to perfektne, zvládajú, musím povedať, áno. Ak to nezvláda, tak si odfúkne, zastane na chvíľku, predpokladám. Však napokon diváci sa práve dívajú na ne, ako im to dobre ide. Tak fajn, tak sme na konci v tomto vymenovávaní za ostatné 2 roky. Čo chystáte najbližšie a kde? Možno na nejakú súťaž, možno nejaké zmeny a tak ďalej. Áno, no musím povedať, že vzhľadom na to, že teraz sa nám kolektív veľmi rozrastol za ten posledný rok, pridali sa k nám aj nové deti, máme detičky z iných tanečných klubov, teraz ich naozaj veľa, čiže teraz sa pripravujeme, aby sme boli čím najlepšie pripravené na tie tanečné súťaže, ale niektorí z nich už začali aj chodiť, už tento rok boli na niektorých súťažiach a už sme získali nejaké poháre, deti vám o tom porozprávajú viac. A každý týždeň v podstate majú súťaže mierne pokročilé a pokročili, čiže kto súťaží pod zväzom tanečného športu, to sú tie solá devčatá a páry, oni majú súťaže skoro každý víkend, čiže oni si môžu vybrať, na akú súťaž pôjdu, takže oni už teraz ako začali, tak budú mať skoro každý prvý alebo každý druhý víkend nejakú tú súťaž. No a devčatá, čo tam sú moderné tance, ich teraz čaká súťaž na Balatone, to bude taká pohárová súťaž, koncom oktobra, potom ich čaká winter show v Leviciach v decembri, takže to sú také najbližšie súťaže, na ktoré sa pripravujú, ale tak najviac súťaže by som povedala, že máme v druhom pol roku, čiže od januára až po maj. Tam sa budeme pripravovať v solových latinskoamerických tancoch na prvé majstrovstvá Slovenska, ktoré sa plánuje organizovať pod zväzom tanečného športu. Predtým na Slovensku nikde neboli majstrovstvá v solových latinskoamerických tancoch, len v párových. A teraz máme takú novinku, takže dievčatá sa na to veľmi tešia. Už teraz sa pripravujú, robíme nové choreografie, robíme nové zostavy, takže dúfam, že nám to dobre dopadne. Tak, my sa tešíme a sme zvedaví, ako tam dopadnú, ale predpokladám, že keď tam chodia po Európe a tak ďalej a vždy stávajú na konci na tej bedni, tak predpokladám, že prečo by Slovensko tu nemali zvládnuť. Dievčatá, vy ste sa teraz prihlásili do takéhoto tanečného krúžku v podstate, kurzu. Prečo ste sa prihlásili, Tamarka? Čo vás baví, tanec? Alebo no, chceli ste... ja som vždycky chcela vedieť tancovať. No a nevedela si? Maminka hovorila, že pred televízorom si tancovávala. Áno. No vidíš, tak si vedela. Tak prečo ste sa prihlásili? Lebo som sa chcela naučiť tancovať. A tu sa teda lepšie učí? Tu sa naučíte niečo viac? No tak mi porozprávaj, čo sa tu učíte? Ja viem, že ste už teda nejaký ten mesiac... Naučili sme sa tu sambu, aj čaču. No ale chceš mi povedať, že za ten mesiac ste sa naučili už tancovať, aj čaču, aj sambu? No tak o chvíľku mi to ukážete teda, ako to dokážete. A ide vám to? Myslíš, že to viete tak dobre, no, že? No,
Uh-huh. No a čo ešte, čo sa budete ešte učiť? Čo vám? Jive. Uh-huh. Dobre, a takto chlapcov by ste nechceli mať spolu pri sebe? Lebo ja to sa nie. Väčšinou sa tancuje s chlapcami, nie? Nie, nechcete? Uh-huh. To také by vás nebavilo, hej? Nie. Uh-huh. No a budete potom chodiť na súťaže? Áno. Chcete chodiť? Ja by som aj skúsila. Uh-huh. Aj ostatné baby, predpokladám. Dobre, ja mám pred kamerou ďalšiu skupinu. Toto sú už očividne vyšší, väčší a teda aj pokročilejší teda v tancovaní. Tak povedz mi, Julka, za celú skupinu, koľko vy tak tancujete? Koľko rokov už v podstate? Rokov? No tak... No tak ty koľko rokov? A ja tancujem zvyčajne... nejak... No dva, tri? Dve, tri, hej, tak dva, nejak. Tri roky, aj ostatní zhruba, čo asi sú okolo hej, teba. Asi hej, tak nejak. Uh-huh. Dobre, prečo ste sa vydali k tomu tancovaniu a očividne vás to stále baví, keďže no. už ste tu tretí rok a ešte ste neprestali? Tak... Ja som sa dala vlastne kvôli tomu, že mama tu chodila aj skorej, jak ja. A ja som vlastne pozerala na jej tréningy a jak vlastne s Máriou tu trénuje, tak mne sa to nejak zapáčilo, tak som to chcela skúsiť tiež a... Uh-huh. No, odtedy som... A vydržala si, hej? Áno. Že... A nie je to náročné, lebo ja keď sa na vás takto pozerám, na tých tréningoch, tak ja by som ani polovicu nezvládol tu vyskakovať? Tak je to dosť náročné, musí tam byť tá technika, všetko to musíme tak dobre zatancovať, je to zložité, pretože je tam stále ten priestor na zlepšenie, ale zvládam je to celkom fajn, ale mm-hmm. je to zložité dosť. No vidím na vašich tréningoch, ako často chodíte trénovať ako, a musíte aj doma niečo nacvičovať, lebo viem, tí, čo chodia napríklad do, ja neviem, hudobnej školy na nejaký nástroj, tak musia ešte aj doma trénovať, cvičiť, takže? Tak akože my tu trénujeme dvakrát do týždňa, pondelky a štvrtky, individuálky mávame niektorí, to tak raz za týždeň, asi hej. Mm-hmm. Individuálky a znamená čo? Že sme tam buď sami, alebo asi max traja na jednom tréningu. No, že sa vám viac venuje? Že sa venujeme, hej, že iba nám. A doma ešte teda niečo? Doma musíme trénovať, dostávame domáce úlohy, závisí od toho, čo trénujeme. V štvrtky mávame CPčko a možno niekedy si niečo prejdeme. Čo je CP? CP je opakovanie všetkých tancov, ktoré sme sa naučili. Mm-hmm. Takže je to teda dosť náročné. A okrem toho musíte nejako aj kondične cvičiť? Teda, že aby ste vládali? No, okrem toho tancovania, čo robíte na tých tréningoch? Tak niekedy mávame tanečné sústredenia, kde vlastne mávame CPčka, učíme sa techniku, ale je tam vlastne aj balet a stretching. A vlastne to sú také cviky aj na kondíciu, aj na vlastne takú... Jak by som to povedala, neviem. Je to lepšie trénovanie, ale vlastne balet máme na udržovanie rovnováhy, na to, aby sme mali asi ohybnejšie tie končatiny a stretching, aby sme sa trochu natiahli, tú kondíciu, aby sme mali výdrž. Tak tie sústredenia sú na to také jasné, dobré. Jasné, to som sa pýtal, lebo sa mi to nechce veriť, že len tým tancovaním, že tu vyskakujete, nie. Že teda takto vládzete. Dobre, mnohí z vás držia v rukách rôzne teda diplomy a diváci sa v tejto chvíli dívajú na vaše medaily a poháre a tak ďalej, takže už máte za tie roky čo to za sebou, čo teda samozrejme len také najvýraznejšie, čo máš napríklad ty za sebou, teda aký úspech, kde ste boli, môžeš aj za ostatných povedať a tak, na akých súťažiach. Neviem, mám tu napríklad, ja tu mám z tohto roku, čo som postupila, lebo my tri baby, tieto po tvojej pravici. Hej, my sme postupili vlastne v Slovenskom zväze tanečného športu do vyššej výkonnostnej triedy, čo je vlastne dievčatá bronz. Čiže druhé,
Na druhom mieste ste... Už sme či bronz, striebro. Je striebro, pardon, striebro. A tam je to už vlastne ťažšie sa prebojovať. Samozrejme, baby to zvládajú, ja až tak dobre nie. Ja mám prekliaté miesta niektoré. No, nie vždy sa darí, nie vždy je. Napríklad, kedy sme to boli... Nedávno sme boli na súťaži v Bratislave, Hanka tam bola a ja. Hanka sa umiestnila na treťom mieste a ja som skončila na piatom. Mm-hmm. Ale vlastne ja, to je pre mňa také prekliaté miesto trocha, pretože aj minule sa mi tam nedarilo, tam som zobedla všetky svoje zostavy. A tento rok sa mi tam pokazil účes. Museli sme ho zachraňovať tesne pred začiatkom súťaže. Tak, no počkaj, ale chceš povedať, že kvôli účesu si skončila na nižších miestach? Nie, ale bola som z toho taká... Aj teba to vykolajilo, hej, že? A potom si sa nesústredila na tú zostavu. Ako keby. No vidíš, aj to musíš teda trénovať, také to sústredenie sa, vyslovene, a aby si sa nerozptýlovala kadečím. A máme tu aj baby, ktoré tancujú hobby, napríklad. Mm-hmm. Tie majú tiež úspechy. Tak Barborkine najväčšie je druhé miesto. Mm-hmm. Radkine tretie, to je táto tu. Bielých. Mm-hmm, tá biela. A ty? Ja som ešte nebola na súťažiach. Aha, tak. Tak tá, tu len čaká. Dobre. Tunak vzadu máme. Tunak takýto štos, takých, čo sú ešte v bronze. Mm-hmm. Akože SZTŠ, Slovenský zväz tanečného športu bronz, to je kategória pod nami. Tak tunak, títo dvaja, tí tancujú v páre, to sú súrodenci. Tí teraz nedávno získali na tej súťaži v Bratislave druhé miesto. Mm-hmm. Mia sa k nám pridala nová, hej. Tak Mia 6, to je úplne rozumiem, ja teraz mávam samé 5, 4. Ty si mala, Lala, ty tancuješ, ty si v hobby, hej? Mm-hmm. A ty si mala aké najlepšie? Štvrté, tak. Mm-hmm. Laura mala štvrté a Leni, ty tancuješ už v bronze. Tu na 7. miesto. Mm-hmm. Takže... No krásne, pokiaľ tam nebolo 7 súťažiacich, tak to sú perfektné umiestnenia. Teda, no, čo ďalej chcete napriek tomu, a ako vás tu Mária v úvodzovkách trápi, každý tréning, chcete aj naďalej tancovať no, a chodiť? No, akože nie raz som rozmýšľala, že prestanem, lebo... preto sa pýtam. Aha, napríklad, keď preberáme techniku, je to také najhoršie, pretože technika sa nám asi nikomu nechce robiť, teraz asi hovorím za všetkých. Lebo technika tam vlastne môžeme celú hodinu preberať, jak prepíname špičku. Takže ja som už nieraz rozmyslela, že prestanem, ale no. Tak som skúsila, že aspoň na budúci týždeň budeme mať niečo lepšie, aspoň dúfam. Takže... No pozri sa, keby si to zatancovala hneď, respektíve tú špičku na platách, ako máš, tak to nemusíte celú hodinu trénovať. Tak, ale tak napríklad, keď to jeden napne a ostatný nie, tak asi áno. Tak pred kamerou mám poslednú, teda najstaršiu skupinu, teda predpokladám, že ste aj najdlhšie v tomto krúžku, kurze. Tak, babi, čo, respektíve koľko toho najprv máte za sebou, myslím, koľko rokov už toto robíte? No, tak tancujeme okolo 2 až 3 rokov. Pri menších babách sa to trošku líši, lebo oni začali trošku neskôr. A zúčastňujeme sa dosť veľa kvalifikačných súťaží, ktorých sme postúpili na majstrovstvá Slovenska, kde sme skončili na 2. mieste 2-krát a s tým sme postúpili vlastne aj na majstrovstvá Európy do Maďarska. Jasné, ty si hneď vymenovala aj úspechy, ale k tomu sa dostaneme o chvíľku. Prečo moderný tanec vás by nebavil? Nejaký párový, nejaká latina, štandard, alebo... Akože... Či nemáte chlapcov, aj no, by ste? No, nemáme chalanov. To je také, aha, že sme sa dali dokopy, naša skupina sa vlastne rozpadla a my s Ninkou sme zostali spolu tancovať ako duo. Mm-hmm. Dobre, vy, ale všetky 4 ste 2-3 roky, hej, v tomto no, umári, teda, hej. Mm-hmm. Dobre, no tak teraz prejdi na to, čo si už začala v podstate, že ste teda v tom Maďarsku, kde? Tam sme skončili 2-krát na 2. mieste s Ninkou ako duo.
Potom Rebeka Duo bola ako druhé miesto a ako trio skončili na treťom mieste na majstrovstvách Európy. Krásne. No, diváci vidia momentálne, že máte spustu tých medailí, čiže to hovoríš len tie najvýraznejšie úspechy. Áno, tie najvýraznejšie. A taktiež Natálka sa tiež vybojovala do majstrovstiev Európy, kde je štvrté miesto tiež pekné obsadené. Krásne. Dobre, kto vám robí choreografie teda, ale pýtam sa skôr na to, že či si aj sami do toho nezasahujete, že sa vám niečo nepáči? Väčšinou s trenérkou to konzultujeme, ale tak vymýšľame si niečo aj sami a potom to dávame spolu dokopy na tréningoch. Čiže akože aj odkúkávate, myslím, z YouTube a tak ďalej. No, napríklad, alebo z rôznych platform. Že by ste toto... Dobre, je pri takýchto tancoch aj niečo predpísané, že pri týchto moderných tam niečo musíte pred tou porotou zatancovať? Nie je tam nič predpísané, je to vlastne podľa toho, čo si my sami vyberieme a je tam je tam veľa rôznych štýlov, z ktorých si môžete vybrať. Mm-hmm. A nemusia to byť stále iba moderné tance, lebo sú tam niekedy aj nejaké výrazové tance, alebo čo si vyberiete. Lebo potom neviem teda, ako tá porota hodnotí, keď každé, nazvem to dievča, respektíve skupinka tancuje, síce moderné, ale inak, iný štýl, iné tempo, iná pesnička. No, delí sa to do rôznych skupín. Aha. A podľa toho my sa zaraďujeme do vlastnej kategórie a ostatní sú kde zaradení podľa toho, čo tancujú. Dobre, kam máte namierené najbližšie? Teda pýtam sa na nejaké súťaže, možno sústredenia. Najbližšie máme teraz súťaž 26. oktobra v Maďarsku, pohárovú súťaž. Zase takže... do Maďarska, hej? Áno. Tam sa vám páči očividne, že... alebo tam máte také výrazné úspechy, tam sa vraciate. Jasné, chceli by ste sa posunúť aj niekam inám, že teda dobre, toto, tento tanec moderný, ale pokukujete ešte po niečom inom, ja si vymyslím rap alebo break dance. Alebo... Skúšame viacero týchto štýlov, takže uvidíme, kam nás to zanieša.